Čaute ľudia, moje meno je Foxy a vás vítam do nového videa z Minecraft Hardcore. Minulé sme postavili takýto pekný dom, prepáčte, že to nebolo na video bolo moc dlhé, takže som ho nemohol vydať. Ale máme aj ovcu dokonca, takýto pekný dom, bronzový armor a dneska by som išiel preskúmať nejaké caveky, prípadne nájsť nejaké caveky. Takže, čo potrebujeme je uhlie, čo si vyberieme. Máme ho 41, lebo z toho veľkého ťaženia nejaké sme našli. Takže, bereme nejaké styky, musím urobiť, aby sme... Tak, ja by som vykraftil 4, 8, 12, 16... 20 torčiek by mohlo stačiť, ešte máme 30 uhlia. Od minula som sa poučil, že teda 8 torčiek fakt nestačí. Ja mám iron pickaxe, ktorý úplne nechcem míňať, takže keď by som ešte mal nejaké kamene, čo teda nemám kamene, možno ešte v české, áno, 30 kameňa, nemýlil som sa, tak by som vykraftil nejaké kamenné krompáče, lebo fakt nechce sa mi možno bronzový. Asi bronzový bude lepší, tak akože bronzu máme celkom dosť, takže to je v pohode. Pre istotu som zobral aj nejaký kamenný krompáč, tie ešte máme z minulého videa, alebo z predminulého videa, lebo sme veľa ich potrebovali. Ja craftnem jeden bronzový krompáč, nikdy som s bronzovými vecmi nebol, takže neviem. Vyzerá, že sa nesmie... Ja som sa popichol vlastne krát, že som... No dobre, takže... Išiel by som to preskúmať, tie torčky, dúfam, že som si zobral, dobre, mám. Berem si radšej meč do ruky, lebo neviem, hrám na hardcore a každé srdce započíta. Idem nájsť nejakú peknú caveku. Kde by mohli byť nejaké caveky? Tak, asi by som sa vydal týmto smerovca. Kámo, tak ja aspoň ju chcípni. Aspoň caveka vyzerá dosť pekne. OK, vyzerá, že som tu už niekedy bol, ale nepamätám si. Tak, je tu pavúk, to sa mi úplne neľúbi, ale zombík. Dovidenia, chcípni, kámo, ja sa ťa bojím. Iron meč, zdochni. Kámo, ja teraz keď padnem, tak... Ty ideš dole, že? Ty si úplne hlúpy. Toto není... Dobre, kde je ten zombie? Dočiahne na ňo? Nedočiahne na ňo. A on na mňa asi nedočiahne, lebo on je hlúpy úplne ten zombík. Kámo, ale tak ja na teba nedočiahnem, poď bližšie. Poď na ferovku, ne? Ježiš, oni idú ďalší zombíci. Vieš čo, ja si to radšej osvetlím, aby sa sem nespawnovali. No, chcípni. Ja mám železný meč, a ty nemáš. No, tak to je zle, Creeper! Fúha. Skeleton. Ale je tu iron, kámo, ja sa bojím. Ja sa že very bojím. On chcípne. Oni uhoria, tí mobovia. Dovidenia. Ja si idem preč z caveky. Super, že je tu železo, ale ja radšej chcem prežiť. A ja sa riadne bojím, že chcípnem. Lebo je tu creeper a to sa mi nepáči. Tak ja dúfam, že nechcípnem a táto séria neskončí, lebo keď hej, tak to není dobré. Zombie. Ja potrebujem toho creepera dať preč. Umri. Chcípni. No tak dovidenia, ja si idem z tejto caveky preč, ja na to nejsem fakt vybavený. A... Ja neviem, sú tam síce irony, ale ja sa moc bojím. Radšej to idem hľadať nejak inak, pretože táto caveka fakt není bezpečná, lebo toto je zlé, veľmi zlé. Ešte som tu videl jednu caveku v okolí, ale už sa stmieva. Takže ja by som sa išiel vyspať a potom by som išiel do caveky.
určite sa dohealovať, lebo toto nie je dobré. Ja mám síce copper armor, ale neviem, určite mi to pomáha. Tu sú 100% irony, ale ja nebudem to až tak riskovať, ja sa furt bojím. Ale viac ironov by nám určite nezaškodilo, lebo irony sú fakt potrebné. Ovca tu stále je, nespavnila sa, a to je ešte furt ten blázon villagerský, ďalšie ovce. A neviem, asi nebudem zabíjať. Tu by som to mohol osvetliť rovno, keď už mám tie torčky. Tak, nevyzerá to tu vôbec zlé, mám tu nejaké veci. Ale rudy teda fakt nikdy není dosť. Ja sa vyspím a ideme na to. Ja sa idem pozrieť do tej druhej tejto jaskyne a idem tam. Matúš, nezabudni cenzurovať tam, kde ma bude vidieť, dobre? No, takže, myslím, že týmto smerom, jak som si to tu označovala v minulom videu, hral som trošku off-screen, takže preto viem, kde sú tie jaskyne, ale nebol som tam, lebo moc som sa na to bál a nebol som dosť odvážny na to, aby som tam išiel a keď už umrem, tak na video. Nech to není také. Zabijem na fall damage ľudia. OK. To je taká, no. Kejvka, nie kejvka. A meď si aspoň zoberiem, meď sa hodí. A uhlie, OK. Všetko berem. Dúfam, že tu nebude nikde creeper za mnou, ale iron, aj za iron by som sa ešte nehneval už vôbec. Obskok. No super, ja nejsem tak vyslovať, že obskok nedám. Super, padnem ešte na tomto skoku, to ani nie je obskok snad. No, takže. Kde bolo to uhlie? Dobre, uhlie je tu. A ďalšie uhlie, OK. A ďalšie, tak ešte možno dneska nájdeme uhlie. Čo vôbec nebude zlé, ja sa nesťažujem za uhlie. A ja viem, že tu vidím, len proste, chápete. OK, torčku si berem a idem preč. Musím šetriť tým kameňom, aby som sa dostal hore. To je podvodná kejva, ale tak tu nejde. A to je pod vodou, to ja sa... tak tuto je to dobré, ale tu budú určite nejakí chcipáci. No uhlia je tu dosť, ale ja chcem iron. Ale nesťažujem sa ani za uhlie. Ale uhlia je tu dosť veľa, takže to je úplne na pohodku. Asi ani nevyťažíme všetko snad dneska, lebo to uhlia je tu tak veľa. Ale ešte iron, keby som našiel, to by bolo ešte lepšie. Tak trošku nás zaplavila voda, ale to nevadí. Čo je tu? To je asi už normálna kejva, tak ja si to tu osvetlím s dovolením. Creeper, dovi. Ten chce ide za mnou. Ja sa bojím. Fúha. Kámo, tak ja som mŕtvý skoro. Tak najlepší hráč Minecraftu nejsom teda, ale aspoň máme uhlie a ja nájdem každú caveku a ešte ma tu creeper zabije, to je super. Sme v horách, takže emeraldy by tu niekde mohli byť. Koľko som vyťažil? 25 uhlia, to vôbec není zlé. Možno by som sa ešte sem išiel pozrieť, lebo tu určite na okolí by mohlo niečo byť. Pes, nemám tie kosti, no to je škoda. Keby som mal tie kosti, tak si ho aj ochočím, ale ja som tie kosti... Enderman, tak kámo, tak na teba nejdem. Ja sa bojím, lebo Enderman ma zabije, to som už skúšala raz. Juj. Viete čo, ľudia, ja to asi nebudem riskovať, nechcem si to ešte... Ja sa tu asi fakt zabijem, ja mám 3 životy a to som v hardcore. Ja sa nažerem mesa a dohýlujem. Tak toto bolo na málo. Mám 25 uhlia, ale akože ja by som chcel ešte viac železa, ale viem, že tam je železo, ale ja sa moc bojím. Ja tam nejdem, proste mňa to tam skoro zabilo. A moc sa bojím.
dneska máme aspoň nejaké uhlie. Na budúce, keď budem mať lepšie veci, teda akože bez železa, to asi nepôjde. Možno ešte by som skúsil ísť do tejto cavey, ale ja nemám ani full hápka. No jasné. A už tam chcípaka vidím. Ja sa moc bojím ľudia. Ja viem, že tam je iron, ale možno, že by som tam skočil a rýchlo sa zastával. Fúha, tak ne, tak ešte skeleton. Tak ja idem preč. Fú, tak to, jau. Tak do tejto kejvky sa asi nedostaneme snad nikdy, lebo proste furt sú tu skeletoni a chcípáci. Takže ja by som skôr našiel nejakú menej hlbšiu kejvku niekedy. Takže pre dnešné video by to asi bolo všetko. Máme nejaké uhlie nové, čo sa stále hodí na vypiekanie. A čau.